24.7.26. Pozeráme sa na Bravissimo. To je tiež už značne pokročilo v svojom vyfarbovaní. Respektíve to nie sú len strapce Bravissima, ktoré tu visia takto. Ale máme tu aj prvé vzorky odrody Prima Ukrajiny. A vyzerá takto. Prvá vzorka. Tu. A potom ešte som tu niekde videl také sprchnuté strapčeky. Už má krásnu žltú farbu, ale zhráškovateľa je pravdepodobne kvôli tomu, ako som ošetroval Giberlinom, tak sa ušlo asi aj Prima Ukrajine. No, ale keby ostali takéto kišmiše na bezsemenné bobulky, tak by to asi dávalo aj zmysel. Uvidíme budúci rok. Bravissimo pomerne silno polievam radicou, tak za týždeň možno aj 300-400 litrov vody. No aby keď príde búrka, aby náhodou nepopraskalo. Zatiaľ teda bez praskania uvidíme. Dúfam, že mu to vydrží. Dočkáme sa parádnej čerešňovej chute tejto odrody. No toto v zadnej časti je aj dynka. Tá už sa tiež pomaličky začína vyfarbovať. Ten strapček tu, druhý strapček tu dole. Tady ešte treba tiež také 2 týždne. A bude asi tak zarovno aj s Bravissimom. Takto celkový pohľad.